Čaute, vás vítam pri novom vlogu. Čaute, vás vítam pri novom vlogu. Po dlhšej dobe sme v Barcelone. My sme sa sem vrátili po 2 rokoch a tentokrát sme tu teda aj s našimi malými deťmi. Sme tu také 3 rodinky, už sme sa ubytovali. Prileteli sme asi okolo 1 a ideme objavovať mesto. Som zvedavá, aké to bude s dieťaťom a vychádzam zo svojej komfortnej zóny, keďže rozprávam do mikrofónu medzi ľuďmi, ale teším sa, chcem, aby sme si to my navždy zapamätali a takto zdokumentovali. Je to vlastne Arina druhá dovolenka v zahraničí, že sme šli letecky a ideme sa pozrieť do prístavu. Už sme boli na tom markete, dali sme si nejaké dobrodky a ideme teda s týmito krásnymi uličkami, takže vás zoberieme s nami, veľmi sa teším a potom niekedy v priebehu vlogu vám poviem, aký bol zase let, ako to všetko bolo, čo vám odporúčam, čo vám neodporúčam a nejaké moje tipy a triky. Tak, my sme práve prišli už do prístavu. Aria akurát zaspala. Začala nám zaspávať konečne v kočiku, takže sme úplne nadšení, že môžeme tráviť nejaký čas vonku a takto, keď už začali tie prvé jarné lúče, tak je to proste na nezaplatenie. Takže to extrémne užívame. Brali sme teda aj kočík. Máme ten Jules R2, ktorý sme mali so sebou vlastne, keď sme boli v Grécku. A je to super cestovný kočík. Aj kamoši majú Cybex a nie sú takí spokojní, ako sme spokojní my s týmto Juleskom a povedali, že si ho tiež kúpia. Dnešný plán je taký, že asi pôjdeme už za nejakú hoďku na ubytko a na lazanie. Kristin mal strašne dobré lazanie. Hodím vám sem reštiku, v ktorej sme boli. Bolo to fakt super. Môžete si tam navoliť cestovinu, môžete si tam navoliť omáčku a môžete si tam navoliť nejaký topping, proste nejaký. Aj tiramisu si tam môžete navoliť, keď chcete. Áno, Jednu na mňa. Mali sme aj tiramisu, bolo výborné. No a teraz sme teda v tom prístave. Zajtra chceme ísť do akvárka, takže si zajednáme lístky a proste si naplánujeme nejako najbližšie dni. Asi keď príjeme na ubytko, pôjdeme kúpiť nejakú večeru, alebo sa pôjdeme niekde napapať, to ešte nevieme. A užijeme si prvý krásny poldeň v Barcelone. No, takže je asi niečo okolo 6:45 a sú smetiari, pardon, a ideme sa najesť. Máme tu pred ubytkom veľa reštaurácií, je to aj Honest Greens, kam sa chceme určite najesť, pretože na to som počula samé odporúčania, ale teda bývame priamo naproti La Ramble, takže úplne ideálne miesto. To ubytko nás vyšlo fakt dosť dobre. Na 3 rodiny sme dokopy zaplatili asi okolo 800 eur, takže naozaj sa to oplatí. Určite vám to linknem dolu. Ani vám nejdem hovoriť, že sme skončili vo Five Guys, dobre? Pretože sme na to proste dostali chuť. Takže Honest Green zajtra. Takže zobral som nám pečenú cviklu s baklažánom, potom cuketovú polievku a toto síce vyzerá ako hranolky, ale sú to vlastne uhorky. Sú to uhorky vyprážané vo teplovzdušnej fritéze. Vždy sa začína najprv.
Ahojte, tak dneska je nový deň. My sme sa zobudili do slnečného dňa, pretože pôvodne malo vlastne pršať a teším sa, že je pekné počasie, že nám to vyšlo. Dali sme sa dokopy, ideme sa naraňajkovať. Ten názov toho spotu si nepamätám, takže vám to potom ukážem. A dneska máme na pláne ísť do akvárka, chceme ísť do parku možno a hlavne sa teda zdržovať dneska na pláži. Zajtra máme na pláne ísť skôr do Park de la Citadela a potom k Sagrade. Takže tak, plánujeme byť celý deň vonku, keďže Mala nám konečne zaspáva v tom kočiku, tak sa z toho mega tešíme. A čakáme ešte poslednú časť posádky a vyrážame. Máme to asi 20 minútiek prechádzky odtiaľto. Takže sa veľmi tešíme a poďte si už deň s nami. Tak ešte raz, hej, tvárime sa, že si to nemal. Ešte som nemal. Osem z 10. 6,5 z 10. No, takže akorát sme na Playa de Barceloneta, neviem, ako sa to vyslovuje. Celkom dosť tu fučí. Keď sme tu boli my, tak tu bolo teplejšie. Mala nám spinka v nosiči, v kočiku nám zaspinkať nechcela. A teraz sa presunieme asi do akvárka a potom pôjdeme do Honest Greens na obed. Ak ma nezruší moja skupina a ak áno, tak na večeru pôjdeme do Honest Greens. Už tam chceme ísť. No, takže teraz sme v Parku de la Citadela. Dali sme si skvelé jedlo, ja vám sem tie spoty všetky vypíšem, teda už som ich asi vypísala. Deti zaspali a asi pôjdeme aj pomaly na izbu. Neviem vôbec, či pôjdeme dneska na večer, pretože sme sa extrémne prejedli. A predpokladám, že pôjdeme do obchodu, pretože nám treba kúpiť nejaké veci pre deti. Ja musím kúpiť malé chrumky, pretože to ju udrží zaručene vždy v kočíku. Takže to je môj tip, ak vám dieťa nechce byť v kočíku, skúste chrumky. Môže to fungovať, nemusí, ale môže. A dneska sa nám trošku zatiahlo slniečko, ale aj tak je tu fajne, len keď idete medzi tými uličkami, tak je trošku chladnejšie. Ale mega si to užívame a presne pred rokom, tak nie pred rokom, zase som to povedala zle, pred 2 rokmi sme tu boli. Takže máme takú nostalgiu a teraz sme tu už vo Trojici.
Dobré ránko, máme ďalší deň, ideme na raňajky do nejakej raňarkárne, ktorú našli kamoši. A dneska nás čaká Sagrada Familia a potom ideme asi do Parc de Gaulle. Nie Parc de Gaulle, Parc de la Citadela. A chceme ísť na jednu maču, čo sme tu našli, vlastne, že Matcha Crew. Dúfam, že to nájdeme, pretože tá včerajšia mača nebola až taká dobrá. Takže toto sú naše dnešné plány a veľmi sa tešíme. Tak už sme sa napapali a Januli Hanuli sa na ní smeje a ideme sať maču, vlastne, že Matcha Crew, takže som zvedavá. Prestaňte! Takže som zvedavá. Ja vystupujem zo svojej komfortnej zóny, takže sa smejte koľko chcete. Najbližšie, keď pôjdete na chatu s nami, tak vám to pripomeniem. No takže ideme do Matcha Crew, majú tam také fancy mači, takže sa mega teším, že čo to bude. A naše dieťa už konečne zaspalo. Zaspala zase v kočiku.